Čaute ľudí, dneska vítáme pri tomto videu, tuto je náš server. Ten pravo je môj brat Dyňo a ten ľavo som ja. Lebo to tam aj máte tie mená, že Dynojúci Majovca som ja a Majo je dinosár. A toto sa nejak búra. Máma. Chceme na spátok. Na spátok. Wow. Počkaj, toto je tá loď, dobré. To bude ešte strašne slnko svietiť. Ale už aj pridali nový mod. Skôr niečo také pridali, že môžete dať na gasta toto. Dobre. Tieto okráty. A neviem, prečo ma okuriala. No dobre. To je prvá zastávka ľudia. Teraz ideme k mojej reštaurácii. Druhá zastávka. To je u mojej reštaurácii. 4 asi sú, nie? 4 zastávky, alebo 3? Prvá je Zvolen, druhá je táto a tretia je tam. Tu má reštaurácia, tu máme ponuky. Máme zamkať toto. Môžu sa tu ľudia. Jo, a to musíme takto. Dobre, teraz ideme A takto. po našej ceste Takom to vyzerá. do našeho tunela. To nejak som ho tam dal. A toto je ďalšia naša zastávka. Čau. No, a tam je môj brat. Hej. Tu máme takto, sme si vyriešili. Keď sa chceme pohnúť, aby sme nemuseli oni A na tohto gasta môžu ísť iba maximálne 4. Nejako na normálny takýto vozíček. Dobre ľudia, teraz vám ukážem, čo tu máme. Tu je Zvolen, Rimavská Sobota, Skvelá reštaurácia u Maroša. Lučenec a tu nič. Preto je to také kúsok malé, lebo je to Minežov a Minežov je po anglička. Ja som tam dal Mekčone. Akože. Lebo on to napísal Mekčone, ale ja som mu to pridal. Nezabíja sa. Toto je čo? Lučenec? Toto je až potom je to Zvolen. A tak toto je ešte Zvolen. A teraz odbočíme i... Odbočíme. Teda pôjdeme tam, takže budem už rovno. Otočím a budeme rovno. Ak je niečo tak, keď niekto nie je nasadnutý, tak má dole tieto brýle. A keď je tam niekto, tak už má dole. Však. Musel. A ja neviem, prečo som dievča.
prečo som dievča. Aj Maroš. Ja som dobrý. Asi dobrý. Som dobrý. Čau, vidíte, už ma dole. A ja ho chcem zabiť, lebo aj vozíček. Že tu mu tak polodáme? Čo už nemám. Čomu to akože bráni? Nazar. Neviem. Že keď už tam ideš, tak to sa to nejak rozbije. A ináč toto môj brat postavil tieto kamarnice, ale ja som to tam, ako to začína. Ja tu šprintujem. Ak je niečo, tak ešte vám idem ukázať náš dom. Neviem prečo? Tak, tu nám to vedie sem. Toto je Marošov pokoj a toto je môj. A toto je už dole. A sú toto nových vecí. Dobre, toto sme vám chceli ukázať. Aké sú tu veci. Ak chcete pokračovanie, dajte like a napíšte dole do komentu pokračovanie našeho serveru. Napíšte dole do komentu. Čaute, lúčime sa s vami. Čaute.